Zastavil ma policajt, hneď pokuta 300. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Odbočil som od témy a somar bez smerovky. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Teraz točím reklamu na súťaž o forsiera. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Pošli 20 rubíkov, daj z dlhého papiera. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Jaj, sedlák, nasadil stromy kvety a tomu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? Sedlák, nasadil stromy kvety a tomu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? Spolu sa si kúpim veci, ktoré sa mi zídu. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Na dičinu do boka, čo bábenky to prídu. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Sústavne ma obletujú, neviem čo mám robiť. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Starý môj, ja si tam na dobro prestanem chodiť. Ty brďo, fakt, Ti vravím. no ty koky. Jaj, sedlák, nasadil stromy kvety a komu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? Sedlák, nasadil stromy kvety a komu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? Sedlák, nasadil stromy kvety a komu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? No ty koky. Sedlák, nasadil stromy kvety a k tomu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne? Sedlák, nasadil stromy kvety a k tomu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starý môj, nemáme kam vstúpiť, ne?